Tak, ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli Androidbox.sk. Ja sa chcem s vami podeliť o jednu skúsenosť s týmto dronom a s jednou chybou, ktorá sa v týchto dronoch od DJI niekedy objavuje, niekedy nie. A ak sa objaví, tak máte trošku problém. Ja toto video točím aj na základe jednej skúsenosti jedného youtubera, ktorý sa sťažoval, ako je táto podpora nevýrazná, je pomalá a tak ďalej a tak ďalej. Takže ak sa vám vyskytne táto chyba, ktorá je napravo alebo naľavo, neviem, teraz je banner, tak čo máte urobiť ako prvé, tak je to určite nekontaktovať predajcu. Ja som tento dron kúpil na Amazone, na nemeckom Amazone, došiel mi za nejaké 4 dní. Po 4 dňoch som vyskúšal tento dron, stratil sa mi, nemohol som ho nájsť, nahlásil som, že tento dron je stratený. Na druhý deň som ho našiel, objavila sa mi samozrejme táto chyba, že dron bol stratený. Takže som kontaktoval Flyaway servis, kde mi odpísali, že túto chybu, popísal som vlastne, čo sa mi stalo. Nahlásil som to. Do 24 hodín sa mi neozvali, takže som kontaktoval zákaznícku alebo DJI chat. Bolo to nejaké 9 ráno, napísal som, kde mám problém. Odpísal mi nie robot, normálny človek, aby som sa dal sériové číslo a moje meno a odkiaľ som kupoval tento dron, takže som napísal do čitu moje meno, servisné číslo, no a poslal som aj faktúru z Amazonu. Na moje prekvapenie do 2 minút sa mi chlapík ozval, že bohužiaľ to nedokážu vyriešiť online. Dal mi odkaz na ich stránku, kde som zadal svoje meno, adresu, kde mi následne do pár minút vygeneroval štítok od DHL, kde tento dron som mal poslať naspäť do servisného centra do Holandska. Takže som dron zabalil, nalepil som štítok, pozor, sú tam 2 štítky, takže nalepíte tento tu a druhý dáte do obálky tohto dronu. Išiel som do Azaboxu, kde Azabox podporuje aj DHL zásielky. Poslal som to pondelok, už štvrtok to mali DHL-ku Holandsku. Následne mi to piatok prišiel mail, že posielajú naspäť dron. No a dron mi prišiel v stredu, takže koľko to je, necelých 10 dní. Ak odrátam sobotu, nedelu, tak za 8 dní mi prišiel na moje prekvapenie úplne nový dron, zabalený s nálepkami. To teraz mi slúži už nejaké 2 týždne, takže to je moja skúsenosť s DJI podporou. Ak máte takúto chybu, tak určite by som nekontaktoval ešte raz predajcu, aj keď môžete samozrejme, ale určite sa to predĺží. Kontaktujte určite DJI Fly Service, napíšte, čo sa vám stalo, že máte túto chybu. Ak vám neodpovia do 24 hodín, kontaktujte DJI chat, alebo rovno kontaktujte DJI chat, kde vám rýchlo odpovedajú. Ak sa to dá vyriešiť online, tak super, ak nie, tak musíte bohužiaľ poslať dron do servisného centra do Holandska, kde vám následne pošlú dron nový. Takže toto je moja skúsenosť. Ak vám to pomohlo, tak super, ak nie, tak mi napíšte do komentárov. Možno, že vám pomôžem ja. Tak, majte sa krásne. No a teším sa na ďalšiu recenziu. Sledujte Androidbox.sk, prihláste sa na odber. Čau, čau.